Koľko megawatt hodín ročne vyprodukuje 1 megawatt inštalovaného výkonu? Budeme sa baviť teraz aktuálne o Chorvátsku, alebo môžeme sa baviť aj o Srbsku a Bosne a Hercegovine. Všetky tieto krajiny sú nižšie ako Slovensko. Tá výroba sa hýbe niekde na úrovni od 1300 megawatt hodín po 1500 megawatt hodín v jednotlivých projektoch. Záleží, o ktorom projekte sa budeme baviť a od toho, ako je nastavený samotný projekt z pohľadu počtu panelov, alebo akú má rotáciu voči slnku, dajme tomu. Prípadne nejaké ďalšie faktory, ktoré hrajú rolu v tom danom konkrétnom území, napríklad svietivosť, alebo aká je elevácia toho pozemku, to znamená, že či je vyššie alebo nižšie, ak je nižšie, niekedy tam pripadajú, sú tam nejaké hmly, povedzme. Ale v zásade sa budeme baviť buď o počasí, o ideálnom pozemku, alebo o nejakej konkrétnej lokalite, ktorá bude rozhodovať o tom, aká je výroba. Tak či tak stále sa bavíme o tom, že je to minimálne 15%, možno až 20% viac ako povedzme, že na Slovensku na ročnej báze. To znamená, že ten výnos je dramaticky vyšší každý rok, len vďaka tomu, že sme si zvolili iné územie, povedzme ako je Slovensko, Česko alebo Nemecko.